Okľuje, takže vítajte pri ďalšom predstavení artu, no a tentokrát tu mám art menom Ucho. Áno, zaujímavý názor, zaujímavý obraz, možno trošku detský obraz, no ja si myslím, že stále je to art, ktorý celkom vystihuje niečo z tejto doby. Keď sa poprvé na ten art pozrite, je to také fakt, že úplne iné, že proste divné ucho, ak to vôbec je ucho, je to veľmi celkom ťažké spoznať, ja si myslím, že to je ucho a vlastne vidíte, že čo všetko to príjma, ako keby to prostredie, že tam je vlastne nakreslené cez tú pravú stranu, cez tú farebnú stranu, vlastne, že čo všetko príjma to ucho, nejaké zvuky, nejakú hudbu a vlastne všechen ten zvuk, ktorý vlastne je okolo nás, príjma naše ucho. Art ucho je do kolekcie k artu oči vlastne, pretože robím kolekciu oči, uši, ústa, nos. A vlastne mám zatiaľ hotové dve, čo sú vlastne oči a uši. Oči ešte len budem točiť, pretože to už mám hotové dávnejšie, to bol jeden z prvých artov a už je druhý art, ktorý momentálne točím a momentálne vidíte. Art bol celkom zložitý, pretože celkovo celý čas som šiel freestyle, čož vlastne znamená, že vlastne čo som urobil, tak som to vlastne robil za pochodu, že vlastne dajme tomu napadlo, že do toho ucho by mohlo byť také oranžovo, žlto, hnedo, pleťové, tak som ho tak urobil, pretože som nechcel urobiť nejaké fakt obyčajné ucho, ktoré bude proste pleťové a strašne ma to nebaví robiť také veci, preto som si povedal, že tam dám zaujímavé farby, aby to proste vyzeralo tak, že to nie je ucho, ale zároveň, že to je ucho, tak to vyzerá presne tak, ako to teraz momentálne znovu vidíte. Tá čierna farba vlastne naľavo je to, aby to ucho tam vyniklo nejakým spôsobom, pretože celé tieto 4 obrazy, ktoré budú, pretože aj oči sú nafarbené na čierno, tak vlastne čiernu mám veľmi rád, tak vlastne čierna je celkovo to pozadie alebo celkovo to prázdno v tom obraze, aby ten proste stredový bod, ktorý tam má byť, aby to presne vynikalo. Ucho, čo tam vlastne prijíma, vidíte, že sú tam nejaké husľové kľúče, nejaké noty, nejaké hudobné nástroje, hudba, proste vlny, všetky vlny proste, ktoré my počujeme, ktoré sa šíria po celom tomto priestore alebo celom vlastne priestore sveta, je všetko to, čo počujeme a to, čo zachytávame. Tak presne to chcem zachytiť aj na tento obraz. Obrazy ešte nemajú svoj rám a veľmi rád by som bol, keby nájdem nejaký zaujímavý rám, pretože môjim cieľom je nájsť nejaký veľmi pekný drevený do hnedej farby, hnedý drevený rám vlastne, do ktorých by všetky tieto 4 obrazy krásne spadli. Neviem to zatiaľ nikde nájsť, takže ak niekoho máte alebo vyrábate niečo také, tak budem fakt rád, ak by ste mi dole napísali do komentárov a vieme sa nejako dohodnúť a veľmi rád by som bol, keby to fakt tu mám. Pamätám sa, keď som ten art kreslil, celkovo celý čas som ho kreslil na intraku, takže vlastne B-roly z neho úplne veľmi nemám, ako som ho kreslil, ale vlastne pamätám sa na to, že v kuse, keď som prišiel z tej školy, tak vlastne som sa na to pozrel a som si vlastne hovoril celý čas počas toho, ako som to kreslil, tak som si hovoril, že čo to vlastne vytváram? Čo to za shit vytváram, proste som si povedal, že vlastne či to bude ďalší jeden z trash artov alebo nie. Myslím, že trošku sa to už pada do toho trash artu, ale nie je to až tak zle, ako som si myslel. Celko sa mi to páči, celá tá premisa je vlastne zaujímavá, pretože som to znovu nikdy nevidel, tak som to urobil ja. Celko na tom obraze nie je toho až tak veľa, pretože je tam jedno ucho a na tej pravej strane sú proste nódy a ďalšie veci, ktoré tam sú. Takže ten art je trošku taký prázdny na tej ľavej strane, ale vlastne celé to tam doplňa môj podpis, ktorý je úplne dole vľavo. Je to také minimalistické, tá ľavá strana mi príde veľmi pekná, pretože minimalistická, mám rád minimalizmus a tá pravá strana je práve taká prebušená a už extrémna. Celkovo mi aj vy zhodnote ten obraz dole v komentároch, presne na to som komentáre, pretože chcem vidieť, že ako vás ten obraz zaujal alebo ako ten obraz vlastne vnímate vy ostatní, pretože ja viem, čo to je za obraz, viem, čo ten obraz obsahuje a vlastne chcel som ho takto posunúť do sveta, že nech je o tom tiež niečo zaujímavé. Je to tiež jeden z mojich jednoduchších obrazov, že keď som ho spravil, tak vlastne to bola taká rýchlovka, že do týždňa už bol hotový s tým, že vlastne som ho robil dajme tomu deň nejakú hodinku, 2 hodinky max, proste aby to šlo nejako rýchlo, pretože tá čierna farba mi fakt dala zabrať. Fakt som sa snažil, je to proste 4 krát prelejerované, vlastne, že raz som to prešiel druhý, tretí, štvrtý krát. Je to s farbičkami celé vlastne, tak aby tá čierna farba fakt vyzerala tak, že je to nejaké temné a čierne. Myslím si, že je to tiež jeden z takých trošku úspešnejších artov, pretože je to také viacej, že temné, ale tá druhá strana je viacej taká, že do decka, čiže vlastne myslím si, že s tým oslovím viacero ľudí, alebo aspoň teda dúfam, že s tým oslovím viacero ľudí. No a vlastne je to art ucho a ak sa ti ten art páči, napíš mi do komentárov, možno sa vieme dohodnúť ako len chceš. No ja si myslím, že to je art, ktorý patrí do tejto doby a je to art, ktorý by sme mali pochopiť, pretože poslúchať potrebujeme a ak chceš vidieť videjko o poslúchaní, tak ho tiež tu niekde hore vyskočí, pretože má videjko o poslúchaní, ako by sme mali všetko počúvať. Takže to videjko celkom nadväzuje na ten art taktiež. Takže ak sa ti to videjko páčilo, budem veľmi rád za odber, ale ak mi to pomôže mojej ceste 2000 odberateľov. No a ak ťa nezaujíma viac, no tak sleduj môj Instagram, čo je Karol_Ratz, kde dám vlastne všetky filmové veci a všetky veci ohľadom mňa aj sú.
súkromné veci, alebo sleduj môj druhý Instagram, čo je kalebzis_art, kde dávam všetky svoje vlastne tieto kresby, ktoré tu natáčam. Takže to je odo mňa všetko, ak sa ti videjko páčilo, budem veľmi rád za odber, ak mi to pomôže v mojej ceste k 2000 odberateľom, no a vidíme sa v ďalších videjkách. Takže čaute.